Jo, čaute ľudia, moje meno je Pati z Crazyboxu a je tu so mnou z Crazyboxu. A my vás vítame pri spomínanej vo vlogu internetovej hre Transformice, čo sú vlastne myšky, ktoré naháňajú syr. No vlastne účelom tejto hry je ten syr, čo vidíte podo mňou v lade. Počkajte, ja tam dám takú šípku, aby ste to videli. Podo mnou, aha, ja už som zomrel akurát. No super, takže pod syrokanom, čo je Juro, je taký syr. No a ten syr je vlastne musíme zobrať. A potom naspäť musíme dojsť do toho domčeku. Tuto vidíte, mám tu všelijaké také ako keby kúzla, alebo čo môžem vyčarovať a to je tak. Dobre, takže my sa vrhneme do hrania. No. No, teba to vyhodí, čak tie bomby vyhadzujú. Hej, ja to stihnem asi. Aha, super. To som stihol jak šéf. Ináč, potom na YouTube máte už aj ten challenge, čo sme robili, jak páni najvači. Hej, daj mi balón, Ty debil, nerob hovadiny, lebo toto je vážna. Toto je vážna hra. Ježiš, tu sa to točí. Tam s tebou volado je? Nie? Ja som tam očuj, a keby sa tam Damian smeje. Áno, Damian. Ježiš, ty si kár, nepadaj. Ne, musíme byť jak páni, musíme to dať. Oj, doriti. Tak to už je zbytočné, keď si padol. Hej, ale teraz úplne seriózne, vážne. Seriózne, jo? Ešte, aby som ja seriózne nepadol. No, No, ja som seriózne. alebo ty si seriózne padol. Áno. Ja som to mohol dať. Ne. Počkaj, aby som mohol mať porty. Nemám porty. Jak sa dostanem k tebe? Aha, však tam je... To bolo také jednoduchšie. Dočkaj, ja sem dám drevo. A počkaj, však tam je ľad, na čo tam dávam drevo? Hej, na ten ľad sa dá... Poď sem. Poď sem, jak som ja. Stoj tam. Jak ma to učil Damian, dám normálne drevo. Dočkaj, choď spod toho dreva, postav sa ako keby na to drevo. Tak, a teraz sa na ňo postav. A ja teraz zoberiem ďalšie drevo, N-ko. Tak. Idem hore! No, a vlastne vidíte, po tejto čokoláde sa dá ako keby niekedy liesť. Niekedy. Teraz čo? Teraz stoj a dám ti balón. Stojí. A nehyb sa hlavne. Dobre, nemôžeš sa, keď už si na tom balóne, nemôžeš sa pohnúť. Nemôžeš nič stlačiť, nič nestlačaj. A potom len zoskočíš a pôjdeš do toho domu. Tak sa musím kliknúť na tečko, ne? Keď sa ste pri Ondy s tou myšou, TikTok. Hej, na ten balón a potom musíš mi to dať na krk. Teraz čo? Teraz zoskočíš a pôjdeš do domčeka. Ne, tohle ne. No. Ježiš, nie, my sme to tam dali. Dočkaj, ja to odhodím, áno, gulou. Nebudem sa ja s tým srať. Dobre, sme tam. Jaký je tento? Jaké je to dlhé? Už 3 minúty, to som ani nezačal poradne. Dobre, si oni, šaman, takže poď sem dole. Zeber to najväčšie drevo, stlač Bčko a vyčaruj ho do... môžeš aj na ten vzduch. Ježiš, ty si... Najväčšie drevo a Bčko stlač. Bčko? Áno, B, jak buzerant. Alebo S-ko, jak mamut, jak ty. Ale... Ježiš, ty si debil. Zobereš to drevo, klikneš na to myšou, stlačíš Bčko, pustíš Bčko a vyčaruješ to. Aha. Ježiš, ty si... Pokom si ty tam... Ježiš, nie tam, však... Jak chceš ísť za tým syrom? Bože... Hej, dočkaj, mne došla voľaká SMS-ka, neviem, kde mám mobil. Aha, mne Vlado volá. Počkaj, ja vám to tu stopnem. OK, ja sa teda vracám späť, teda pokračujeme v hraní. Volala mi mamina, to som musel prebrať, lebo toto je čo akože. Hej, dočkaj, stoj, daj nám... Á, tu je trampolína. Yeah. A ideme skákať. Fatal error, jak hovorí Damák.
Hej, kde som? A ja som padol. Aha, aj ja som padol. No a teraz? Ježiš, zás ďalšia SMS-ka more. A ja stem. Ježiš, ne, ja to s ním nejdem natáčať. Jemu to tam šuští a to kazí to video. Dobre, my dáme s Jurom ešte povedzme 5 map a pôjdeme. Potom Damian nič zlé si z toho neber, ale šuští ti to aj Jurovi ne, takže. No, čiže chod. Aha, dočka. No, chod do domčeka však. Chod do domčeka. Aha, láva. Oh, shit. Oh, shit, láva. Tebe sa nelaguje ten server? Trochu. Hej, aj mne sa ten server úplne laguje. No teda akože nie, že best, ale že... Na čo som ja išiel za tebou? Aha, aby som ti dal balón. Hej, tu vonku trúbi stále nejaké auto. Ty si... Stoj na jednom mieste, do piče. Potom skočíš na tú čo... No dočkaj, ale jak my zoberieme ten sír, však tam není, ale... Sypam. Tak to už nedohráme. No, 3, 2, 1, skok. Jump, Jurkovi tam asi niekto došiel. Jurko, došla ti tam babka? Ne. Ja som tam zase počúval akú tetku. Máš tetu všade. Šiat. Oh, šiat, to nevyskočíš. Dobre, toto je koľka tá mapa? Treťa? On padne, stavte sa. Aha, nepadol. Ešte aby som ja nepadol nakoniec. Čo robíš? No, dobre, tak toto bol mini fail. Koľko na to? 7 minút natáčame, no tak to akurát vyjde. Hej, toto, počkaj, nechod tam. Ja viem. Ja tam dám takéto poháňadlo. Aha, no tak to som pohnal jak svinia. Tak počkaj, to musím dať do druhej strany. Juro, povedz nám pravdu. Si teplý? Nie. Prečo si nie teplý, veď to je zdravé? Si dobrý. Hej, ty už máš ten sír? Jak sa ten dostal? Normálne. Slovenský, ale to len nechod. Poď tam je diera hore. Ne, nestihli sme. Hej, to je hovadina, to by akože to musí nám spraviť dierku. Lebo dierka je dôležitá. To je Mareková dierka. Marek, týmto pozdravujeme Mareka. Veď on vie, kto to je. Teda, možno to nevie, kto to je, ale to je jedno. Ne. Aha, ešte, že nevidíte ten Skype. No super. Spomeniem Skype a bách, Volado mi napíše. Predpokladám, že Damian. Dobre, tuto to ukončíme. My sa s vami pri tomto, ja neviem, jak to nazvať, let's play, gameplay lúčime. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodnotiť lajkom, ak nie dislajkom. Ak chcete byť informovaní o ďalších vlogoch, gameplayoch, challengeoch, tagoch, všetkého možného, tak dajte like, odber. My sa s vami lúčime a čus.